Dobrý večer všetci. Takže samozrejme aj video po slovensky. Je toto pre všetkých ľudí, ale tiež ľudia, ktorí vedia o tom, čo sa deje okolo môjho otca v Kanade. To je všetko. Snažím sa nebyť provokatívny a trošku rozvážnejšie rozprávať, aby vec prišla k takému riešeniu, lebo konflikt není dobrý pre nikoho. A konflikt vonkoncom není dobrý pre biznis. Hlavne keď takto je už rozťahaná celá situácia. Tu sa udialo niečo a teraz možno viac budem rozprávať so skupinou alebo so slovenskými investormi, povedzme to takto, ktorí akože kúpili pozemok môjho otca v 2022. V prvom rade všimli ste si, že som si dal sveter, bola mi trochu zima. Som hrdý na tento sveter, budete. Lucky Luke, super, dobre. V prvom rade takto sa nepodniká. A nechcem byť drzý, ale vysvetlím to takto. Ja som sem prišiel v 1981. Som nemal ani 5 rokov. Ja som sa tu fyzicky, môj mozog sa tu vyvíjal a som touto zemou čiastočne som Kebečan, Kanaďan, som tu bol aj znárodnený a mám dvojitý pas. Mám pas kanadský a mám pas dneska Slovenskej republiky. Vy, investori, ste až neskôr. V 8 rokov prešlo, čo je veľa, a v 89. vás začal tento svet absorbovať. A tiež inač, lebo bolo to ťažké, my sme utiekli, odišli z Československa a bolo to šok na môj systém, ale potom tiež, ja som tu vyrastal v Kanade, vás ten západný systém absorboval na Slovensku, v Československu najprv a potom na Slovenskej republike. Takto sa nerobia transakcie a viem, že na Slovensku, keď niekto má veľa peňazí, tak si strašne, nie všetko si môže dovoliť, ale strašne veľa si môže dovoliť. Tu není Slovensko. A to je dôležité rozumieť. Snažím sa teraz komunikovať, alebo ako by som to ináč mohol povedať, neviem, trošku sa začínam brzdiť sám seba tu, lebo ináč by sme mali komunikovať, než teraz som dostal taký list, že musím odísť z pozemku a človek Miroslav Kot, budem ťa iba volať Miro, my sa poznáme, veľmi veľa nie, ale dosť, aby som ťa volal Miro. Miro si mi tu poslal list po francúzsky. Keď mi napíšeš, tak napíš mi po slovensky. A tu je taký legálny akože list z takej kompánie lokálnej v Quebecu, ktorej si akože prezident. A čo není podstatné, ale takýmto spôsobom by sme nemali komunikovať. Vo všetkom je riešenie a toto nejde smerom k riešeniu. Viem, že v Kanade a po celom svete v posledných rokoch trošku taký divoký západ bol, lebo sa strašne veľa peňazí vytlačilo a bol taký trošku party. A bolo to trošku ako na Slovensku s eurofondami a s inými peniazmi, s inými investíciami, že trošku sa si kdokoľvek bol blízko k moci, si mohol dať peniaze do vačku a ich vycestovať niekde na taký ostrov. Akože fajn, tak funguje svet, to ja sa nesnažím zmeniť, ale musíte rozumieť, že tuto takto bolo v Kanade v posledných rokoch, ale tuto už prach dopada. Tuto je iná demokracia, dlho zavedená a tuto takto veci nemôžu fungovať. Takže takéto
smiešné listy mi posielať. Teraz by som sa chcel prihovoriť Eduardovi Matakovi. Eduard, François Le Cavalier mi hovorí, že ty vieš pracovať, že ty vieš normálne fungovať, všetko a tak ďalej. Druhí ľudia na Slovensku mi povedali, že máš clean record, že si nebol v žiadnej kauze implikovaný v ničom. Čiže klobúk dole, že sme tu dneska. Ale takto nie. A keď chcete, akože celá skupina krátkodobo ma vytlačiť odtiaľto, lebo teoreticky akože krátkodobo môžete, akože ja by som to nerobil. Ale nebudem drzý. Prestanem byť drzým, ale som u seba. A toto je môj otec. A takto sa transakcie nerobí. Toto je moja rodina. Môj otec, Eduard, tvoje meno počul poprvýkrát tento december, keď som mu povedal tvoje meno. Prvýkrát mi povedal, že počul tvoje meno. Že on s tebou nepodnikal s ničím. Moja mama mi povedala, že vedela o tebe, ale to nevadí, to všetko nevadí. Takto sa nepodniká. A môj otec sa strašne bál, Eduard, môj otec sa bál, keď som mu o tom povedal. A potom, keď som ho videl pred 2 dňami, prvá vec, čo sa ma pýtal, bolo, že či mám moju kartu do nemocnici vybavenú. Že je veľmi dôležité, aby som mohol ísť do nemocnici, keby sa niečo stalo. To je prvá vec, čo mi môj otec hovoril. Eduard, pôjdem ja do nemocnici? Nie. Ešte raz začínam byť trošku drzý, lenže je to môj život, naša domácnosť a máte tu investované také peniaze a niečo sa s týmto pozemkom robiť musí. Ale takto nie. Dobre, sa opakujem. Takže teraz by som chcel pozdraviť svoju rodinu. Chcem pozdraviť Mirku v prvom rade. Ahoj Miri, dúfam, že sa máš dobre a myslím na teba. Trošku tlačím na maminu, aby dala kľúče od bytu, aby si mohla ísť odpočinúť. Tuto som v izbe, kde mama, keď mala rakovinu, tak prišla sem a táto izba jej zachránila život, lebo mohla trošku výjsť von z hlavného bytu a tu taký kľud si mohla nájsť a si mohla trošku odpočinúť. Už tá rakovina trošku aj moju mamu zmenila a tiež situácia je taká, aká je, ale myslíme na teba. Chcel by som tiež samozrejme povedať. Pozdravím tiež mojich bratrancov, ostatných, s ktorými som bol v komunikácie. Niekedy v dobrom, niekedy v zlom. Ale takto sa veci nerobia. A tiež Petra a Antona Šťastného. Peter, ty si kričal 10 rokov o Širokým. Široký je v mojej spálni. Takže trošku dáko sa zorganizujme všetci a zatiaľ vás pozdravujem. Podarilo sa mi to zase tiež 9 minút tu. Každý má po 9.